Monsieur Kukan. Thank you, Madam President. Ďakujem pekne, pani predsedníčka. Čeliac tradičným pohľadom a stereotypom, ktoré ešte stále existujú v balkánskych krajinách, rešpekt pre práva žien je kľúčový znak modernizácie. Ako zástupcovia Európskej únie máme povinnosť prispieť k tomu, aby sme vytvorili zdravšie a spravodlivejšie spoločnosti, ktoré sa raz stanú súčasťou našej európskej rodiny. Som presvedčený, že Európska únia by mohla viac podporovať zapájanie a podporovanie žien v tomto regióne. Trošku váham, či toto by sme mali presadzovať prostredníctvom pozitívnej diskriminácie a kvót pre ženy, alebo či by sme to mali presadzovať skôr tým, že budeme vytvárať a podporovať ženy prostredníctvom podmienok, ktoré budú podporovať ich podnikanie, politické zapájanie, budeme eliminovať diskrimináciu a verejné stereotypy. Ako politik častokrát sa stretávam so ženami z tohoto regiónu, ktoré dosiahli veľmi vysoké a významné politické pozície. Či už je to prezidentka Kosova, ministerka integrácie z Albánska alebo z Kosova, alebo niekdajšia ministerka z Chorvátska, z ďalších krajín v Bosne a Hercegovine. Vidím, že tieto ženy radi a hrdo zastávajú tieto pozície bez podpory kvót. Oceňujem pani Cornelissen za jej vznešenú snahu v tejto náročnej téme. Ďakujem pekne, pán Kukan. Ďalej má slovo pani Kleva Kekuš, nech sa páči.